mnohé čest výnimkám, ale mnohé námestničky ošetrovateľstva, mnohé vrchné sestry, ktoré zradili svoju stavovskú hrdosť. A dúfam, že príde čas, kedy im svedomie nedovolí spávať. Teraz vám iba prečítam takú malú štatistiku. Podľa údajov Národného centra zdravotníckych informácií klesol počet sestier v Slovenskej republike za posledných 10 rokov o takmer 20%. Ďalším fenoménom je rýchle starnutie sestierského stavu. V roku 2000 bolo až 30% sestier vo veku do 30 rokov. V roku 2009 to už bolo iba 12%. Paralelne k tomu narastá počet sestier starších ako 55 rokov z úrovne 3% v roku 2000 na 13% v roku 2009. Mladé sestry vysokých škôl odišli do zahraničia alebo nenastúpili do systému. Minulý rok nastúpilo do systému 112 sestier v celom štáte. Ja sa pýtam, kto sa bude starať o nás, kto sa bude starať o nich. Podľa OECD na počet obyvateľov pracuje zdravotná sestra o 25% viac, ako je priemer štátov OECD. Zaujímavé je ale ovšem to, že my tu už 20 rokov počúvame, ako sa stále niečo nedá, ako nie sú prostriedky. Máme sa uspokojiť s tým, že naša cista mzda má byť 350-400 eur a to už máme vyskakovať od radosti. A ja sa pýtam, ako je možné, že celé toto hlavné mesto chodí nakupovať tu 15 km do Rakúska, kde tu nižšie ceny, kde nakúpite pohodlné moty o 15 centov na liter vlastnejšie s priemernou mzdou 3000 eur.